Či máte radi jesenné dni? Áno, áno, no krásne, že to koláha pekné. Momentálne je zahmlené, ale keď vyjde slniečko. No, krásne je. A ako zvyknete tráviť jesenné dni? S robotou doma. A čo tak robievate? Chovám hydinu, holuby a tak ďalej, psa. A ako dieťa ste zvykli čo robievať? Ako dieťa? Aha, ja som zo sedliackej rodiny, z vrchov tu. Krávy som pásol, husy a tak ďalej, od malička. A zvykli ste aj nejak využívať tú jeseň, že ste napríklad zbierali lístie, gaštany a robili ste si z toho nejaké postavičky ako dieťa? Áno, áno, áno. A čo ste tak zvykli robievať? No, to zápalkou, nôžky a tak ďalej a tak ďalej. No. A keď je napríklad, že taká nie veľmi pekná jeseň, že je tak zamračenie, tak ako si zvyknete spríjemniť tie dni? To je ťažko odpovedať. No. Lebo ja žijem sám, ja musím variť všetko možno a tak ďalej. Tak, no, keď je mrcha čas, tak som vnútri a riadu mi a tak ďalej. Tak. A keď ste boli napríklad mladí, chodívali ste ešte na nejaké turistiky alebo tak nejak? No, a podnes ešte, len už nevládzem veľmi. No. A kde zvyknete chodiť? Ja už len tu Rýchňava a tak ďalej. A ako dlho trvá vám tá turistika, tá prechádzka? No, predtým som v nedeľu chodil na celý deň. No. A ako v akých intervaloch časových zvyknete aj teraz chodievať? Ako často, či každý týždeň, alebo dvakrát za týždeň? Nie, teraz len tak občas. Na hríby a tak ďalej, no. Lebo mi už nohy neslúžia veľmi. A v záhradke robívate tak čo? Všetko, zeleninu pestujem, všetko, durhaus, ešte zakiaľ. No. A je to pre vás zábava, relax, alebo skôr otrava? Není otrava, ja to robím od malička. S radosťou. A tú zeleninku, keď máte, tak si z toho zvyknete, posušiť z tých hríbov, alebo ovocie? A tak ďalej, zeleninu do pivnici a tak. No. Máte radi jesenné obdobie? Áno. A čo tak zvyknete robiť cez jeseň? A tak, keď one prídu aj rodina, majú deti, tak chodíme s nimi von, hádžu sa do lístia. A kde zvyknete chodiť von? Ani aj niekde do lesa, na prechádzku. A ako dlho trvá tá prechádzka? Koľko razy, aj 2-3 hodiny, není problém. A je to vo vašom ako okolí, alebo skôr sa vyberiete autom a potom sa tam prechádzate? Ako kedy. Není to, že v kuse, že je jedno miesto, buď chodíme k nám, alebo sa ideme niekam previesť a potom. Je to všeliako, no. A keď vy ste boli deti, ako ste zvykli tráviť vašu detskú jeseň? Tak pohrabalo sa listia a skákala som tam, napríklad. V škole sme mali hociaké aktivity z toho, listy, hoci čo sme robili, aj zvieratka s gaštanou a tak. Aj so zemiakom? Aj. Aj. Keď je napríklad vonku škaredo, že škareda je jeseň, tak ako si zvyknete spríjemňovať tie dni? A tak niečo si doma vymyslíme. Doma si niečo vymyslíme, alebo ideme niekam, kde je krajšie. Neviem, máte doma záhradku? Máme. A čo vy nezvyknete robívať? Listy dávať preč, trochu okopkať, burínu vytrhať. A zberáte jesenné ovocie, zeleninku, zemiačky? Áno. Mrkva, petržel, cibula, sem tam, po niektorých. Je to pre vás zábava alebo povinnosť, relax? A tak aj povinnosti, ale ma to tam baví. Vrýpať sa v tej zemi. Odreagujete sa? Áno. Nemyslím na nič inšie, len na to. A napríklad, keď pozberáte jablčka, tak zvyknite s nich čo robiť, zavárať alebo sušiť? Všetko je možné, aj sa sušia, koláče sa spravia, spraví sa aj kompot, pri najhoršom džem. Aktívne sa zapájate? Samozrejme. No jeseň, to je podľa mňa najkrajšie obdobie z roka, pretože najfarebnejšie, aspoň pre mňa. A hlavne, keď je takáto krásna, ako je teraz, že je slniečko, teplo, tak teraz si môžeme užívať. Tí, ktorí majú čas, čo nie sú stále v práci. A ako si zvyknete užívať tie jesenné dni?
No ja práve že komplikovanie, lebo tým teda, že mám tú pracovnú dobu, akú mám, ale keď mám, tak napríklad v záhradke, vytešujem sa zo stromov, z lístia krásneho. Len lístie má aj druhú stránku veci, čo sme sa teraz práve bavili so susedkou, že bolo upratovanie, keď ešte lístie dole nebolo. A teraz čo s lístím? Orechové lístie do kompostu dať nemôžete, to je kyslé, viete, to vám ako neurobi nič dobre v komposte. Ale tak teraz zvažujeme, že ako čo s tým lístím budeme robiť. Ja tu mám dva veľké orechy, no tak nejako musíme niečo vymyslieť. No. V tej záhradke teda zvyknete robievať čo konkrétne? No tak konkrétne vždy mám veľké plány, na jar čo tam všetko posadím, potom zistím, čo stihnem, čo nestihnem. Tak keď mám čas, tak si sadím aspoň ten základ, paradajky, papriku, uhorku, aspoň to, aby bolo trošku ovocia, keď je rok, uvidíme ako niekedy. Toho roku napríklad nemala som ovocie, v lani bolo. A, no a keď je čas, tak ako dvakrát na leto, že tak si lahnem na lehátko a užívam si krásne popoludnie. Jedine tak. Takže a keď robíte v tej záhradke teda tie manuálne činnosti, to sadenie, aj zbieranie, je to pre vás relax alebo skôr vás to obťažuje? Ale to je najkrajšia činnosť, počúvajte. To ako ľudia, čo majú záhradu, podľa mňa musia tú záhradu proste mať radi. Hlavne keď máte na to čas, to je podstatné, aby ste mali čas. A takže keď mám čas, no tak relaxujem tak, že nesedím doma za počítačom, ale skrátka som vonku, plánujem, čo mi ako vyrastie, čo ako vykvitne, niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde, tak. A keď ste boli dieťa, alebo vaše deti, alebo tak zvykli ste, čo tak robievať na jeseň? Tak ja pochádzam v podstate som vyrastala na dedine, dokonca tak ako v podstate na takej samote na pozámči, tak ako to bolo krásne detstvo, pretože my sme, starka mala veľké hospodárstvo, teda hospodárstvo veľké, ale hospodárstvo, takže my sme od mala pomáhali, či to bolo so senom, či to bolo v záhrade, či to bolo na poli, choval sa ešte dobytok, čiže tam ste sa nezastavili, tam bolo stále čo riešiť. Tak v podstate z toho, keď vychádzam, tak to máte tie korene a to vás potom vedia do budúcna, no. A zvykli ste z jesených napríklad plodov vyrábať nejaké postavičky z gaštanov? Nie. Ako my sme, hore sme gaštán nemali, prizná sa, ale keď som mala malé deti, tak áno, tak s gaštánmi sme robili kadečo. V podstate začínalo to väčšinou v škole, tak vlastne už potom sme aj doma, alebo na výtvarnej, tam sme robili kadečo, tak áno. Ale ja vlastne tekvice nepestujem, ale zase to, čo dcerka treba zrobí dekorácie u nich v práci na hoteli, tak sú krásne tekvice, akože z toho sa tam dá, tam sa dá proste vyhrať. No. Máte radi jesenné obdobie? Áno. Páči sa mi, hlavne tie farby jesenné, jesenný výhľad máme od nás pekný. V úte bývame, takže každé ráno, keď sa pozriem, tak je nádherný výhľad, sfarbený. A čo tak zvyknete robívať v jeseň? Deti už vyrezávali tekvice, boli sme na súťaži, tak tešili sa. A dneska som mohla kúpiť na Halloween, už sa pripravujú, nejakú masku a dekoráciu a podobne. Zvyknete chodívať aj niekde na nejaké prechádzky alebo na turistiku? No, keď býva čas. Keď bývame doma, takže deti, keď sú vonku furt, takže im to je dobré. Keď je manžel, tak doma, tak si ideme aj von, aj do Kostarkej, do Gruňa a tak. A také, že turistiky, že nejaké veľké výlety? Tento rok nám to nevydalo. Vlastne vydalo, áno. Boli sme na Bani, rozhľadne Háj. Tam sme boli. Takže turistika bola dobrá, výhľad pekný, pravdože. No a pred minulý rok sme boli zase na Harmanickej jaskyni. Takže do kopca to išlo. Dobre. Deti vládali, takže oni unavení neboli. Máte asi záhradku však? Nie veľkú, ale máme. A čo v nej tak zvyknete robievať? No tak už je momentálne už vypretáno, všetko vybraté. Tento rok som si posadila čučuritky. Ešte na jar som si posadila černice, jabón tam máme, ale už takú svilku, tak po trochy z každého, nie je veľmi veľká. No. A je to pre vás relax? Ešte nie, keď sú deti trošku vonku, tak je to pekné, ale tam si opekáme, zvykneme. A mám tam jahody ešte, rôzne nejaké kvety sa snažím nejaké, keď vyjdu. Tak ak sa ujmu teda, no. Ale inak veľmi nie. Ale tak celkovo, že či vás baví tá práca v tej záhrade okolo ty? Áno, v záhrade áno. Len to ako vravím, že není veľmi veľká, tak ako tak potrochy z tej. A kosenie už pre chlapov a hrabanie už pre nás, pre ženy.